Hej, Marcel. Hodin? Marcel. Koľko ty sa na to pripravuješ do rytiaľ, keby si išiel na Teraz. Koľko, jak to drží? Marcel, neboj sa. Daj ruka. Neboj sa, Marcel. Však Miňo má jeden, ne? A však Miňo, Mne zle. Počkaj. Ale mne treba šťať. David, čík, daj mu. Daj na spianí mu tu 20 nebude na tom. Ako tu kúpiť, ja neviem potom. Choď, na vrbe, poď. Ešte, poď, jedna, poď, Šmíka za tiri. Hej, Miňo, ale vyduši aj ponoží. Nebude tak šmíkať. No choď rýchlo, Miňo. Počkaj, čo je to? Ujo. Ideš. Čo, teraz sú to nejde, sú to... Áno, to víš, ak ide. Ja idem posledný. David, ty ideš? Ideš si, Kiki? Jaké to je, Andy? Len sa neboj. Ešte 20 sekúnd. Tebe a táto nevidím. Dajte mi, mám dole. Miňo, hyb sa skúsim výkon, to ide lepšie. No, Miňo, jedna ruka ideš. 1-0. Dobre, malo. Už to počti a tak ukážeš. Poď, ešte 15 sekúnd, Miňo. Ty hodí mu zober odtiaľ. Poď. 4, 3, 2, 1. Oj. Netoč sa tak, nestíham tvojiť. Aj dole. No poď, pokračujeme. Hej, daj. Minus, 2 minus, 1. Ideš. Čau. Teraz vypadne, počkaj. Sadni mu na hlavu. Aha. Ty na tom sedíš jak na motorke. Kiki, otočka. Daj to nás na Kiki. Matej, pôjdeš aj ty? Idem po ňom. David, máš? Jak nejdeš? Čo nejdeš? Nás jebenta. Nechce ma napíšiť, že one tam šlikajú zase. Poď, ideš! Ešte 10, 8, 7, 6, 5. No poď, už to ide. Jemu sa šmíkajú gače, Ideš! Superman!